Bardiove sa uskutočnilo 34. zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré malo rýchly priebeh a netrvalo ani hodinu. Po schválení programu sa poslanci dozvedeli informáciu o kontrole plnenia uznesení. Správu o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra bez rozpravy prešiel návrh nájmu nehnuteľného majetku mesta, návrh nakladania s majetkom mesta i plnenie programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií za prvý pol rok 2018. Takisto aj plnenie rozpočtov a hospodárskych úloh a stav v plnení investičného plánu k 30.6.2018 v obchodných spoločnostiach mesta. 10. bodom bolo plnenie rozpočtu a hospodárskych úloh, rozbor pohľadávok a záväzkov k 30.6.2018. Poslanci si vypočuli informáciu o zhotovení a umiestnení umeleckého výtvarného diela pamätnej tabule pri príležitosti 777. výročia prvej písomnej zmienky o Bardiove. Tabuľa bude umiestnená na rozmedzi Radničného námestia a Poštovej ulice pred objektom Meštianskeho domu číslo 11 v Trávniku a obsahovať bude báseň o Bardiove od Jána Nagajdu. Vyhlásená bola aj voľba hlavného kontrolóra mesta Bardiov, ktorá sa uskutoční iba 2 dni pred komunálnymi voľbami. Posledným bodom bola rozprava na schválenie žiadosti o nenávratný finančný príspevok pre projekt budovanie bezplatných Wi-Fi sietí v meste Bardiov.